Zdravím ťa, tu je Maroš Fer Autoprojektu, dáme to teraz.eu a pokračujeme v ďalších 4 bodoch o tajomstvách milionára. Pozrieme sa doslova do hlavy milionára Cottona Gramera. Je to typek, ktorého som našiel na internete cez jedného iného človeka, ktorého sledujem už dlhšiu dobu, a je to typek, ktorý v podstate podniká, ten Cotton Gramer, teraz myslím, podniká online a venuje sa optimalizácii stránok, ktoré ponúka vlastne firmám a tak ďalej, ale urobil jeden veľmi zaujímavý webinár, kde sa podelil o svoje tajomstvá úspechu. Úspech má momentálne veľký v tom zmysle, že zarába, myslím, že cez 600, momentálne už 700 000 dolárov mesačne, a v podstate začínal sám, teraz má, myslím, 2 ľudí, spolupracovníkov, ale v podstate je to firma, dá sa povedať, jedného človeka. Sú tam síce teraz 2 ďalší spolupracovníci, takže môžeme povedať, že je to firma 3 ľudí, ale on je samozrejme hlavou toho celého a donedávna podnikal sám. Každopádne úžasný úspech a mňa osobne zaujíma, ako je možné niekto, kto je na nule, doslova na nule, úplne nemá peniaze, sa vyšvihne za pár mesiacov, doslova u neho to bolo, myslím, že za 2 roky na takúto úroveň, kde zarába, dáme tomu, tú sumu, ktorú som spomínal. Je to úžasné. Každopádne prvý webinár, alebo prvé video som už natočil, takže niekde ho nájdeš na YouTube. Každopádne to je druhé video, kde rozprávame o jeho 4 by som povedal takých pravidel, ktoré používa vo svojom podnikaní, ktoré fungujú a ktoré mu pomohli dostať sa na tú úroveň, ktorý sa dostal, to znamená cez tých 600 až 700 000 dolárov mesačne. Každopádne, poďme na to hneď. Úspešní ľudia majú mentorov, ktorí sú nadpriemerne úspešní. Samozrejme, myslím, že toto by malo byť s mäkkým i. Každopádne súhlasím. Ak máš okolo seba ľudí, ktorí sú lepší ako ty, automaticky ťa to posúva ďalej. Hlavne ak teraz sa chceš posunúť ďalej. A príklad z môjho života, myslím, že už som o tom rozprával v nejakom inom videu, je keď som pracoval na výletnej lodi v Karibiku ako čašník, keď som študoval, prerušil som štúdium, pretože som nemal peniaze a chcel som aj trochu cestovať. Študoval som samozrejme jazyky a chcel som akoby aj nejak trénovať ten jazyk, ktorý som momentálne vtedy študoval, a išiel som na výletnú loď pracovať ako čašník. Keďže som nemal peniaze, tak som musel pracovať a zarábali sme peniaze zo sprepitného. A videl som okolo seba ľudí, ktorí zarábali oveľa viac ako ja. Boli to čašníci, a ktorí v podstate neboli nejak, by som povedal, inteligentnejší alebo nejak rozumnejší v tomto zmysle slova, ale boli proste lepší. A práve som ich začal sledovať, prečo zarábajú o 50 dolárov denne, dáme tomu, viac ako ja. A prišiel som na nejaké veci, na nejaké finty, prišiel som na to, že sú milší, že viackrát chodia za klientami, ak teda klient ich odmietne, tak sa vrátia opäť a zase sa spýtajú, či si nedajú drink. Naučili sa nejaké vtipy, ktoré klienti mali radi a tak ďalej. Proste mali za tým nejaký systém, ktorý fungoval, a ten systém som potom aj začal používať. Automaticky som mal oveľa lepšie sprepitné. Automaticky, práve pretože som ich sledoval. Ani som sa s niektorými z nich ani neskamarátil, a stačí, že som len bol v ich blízkosti, sledoval som, čo robia, a automaticky som mal lepšie úspechy. A o tom to je podľa mňa. Keď budeš mať okolo seba úspešných ľudí, budeš vyhľadávať, budeš pozorovať, čo robia, či už je to na internete alebo aj mimo, automaticky. A budeš to používať, samozrejme. Nestačí len pozorovať, nestačí len pozerať tie videá, ktoré ja tu teraz robím pre teba, ale niečo z toho aj dáš do praxe. Uvidíš, že budeš mať výsledky, práve preto, že úspešnejší ľudia majú výsledky, automaticky sa posúvaš tým istým smerom. Spokojnosť je tvoj nepriateľ. Ja napríklad trénujem na triatlon a dal som si jeden veľmi veľký cieľ. Chcel by som v triatlone v mojej vekovej kategórii byť najlepší. A čo to spôsobuje? Spôsobuje to, že som nespokojný vždy. Stále sa chcem posúvať vyššie, stále chcem posúvať sa na vyššiu úroveň, vyššiu hladinu, mať lepšie výsledky, a veľmi veľký rozdiel to robí v trénovaní. Ja netrénujem preto, aby som absolvoval nejaký pretek alebo nejakú udalosť triatlonovú. Ja trénujem na to, aby som bol čo najlepší. To znamená, do každého tréningu dávam všetko a snažím sa z toho dostať čo najviac. To znamená, dám do toho maximum tak, aby som potom vedel, že áno, dal som do toho maximum a idem teda na tú prvú priečku. A zase iní ľudia, ktorí trénujú, samozrejme sú super a sú to ich ciele, chcú, dáme tomu, absolvovať nejaký, dáme tomu, železného muža alebo tak ďalej, tak trénujú tak, aby to absolvovali. Ale ten tréning vyzerá úplne inak u mňa a úplne inak u nich.
posúvaj sa vždy na vyšší level. Samozrejme, aj keď hraješ nejakú počítačovú hru, zvládneš nejaký level, automaticky sa chceš posunúť na iný level, ak teda máš to nutkanie ísť posúvať sa ďalej. A takisto je to aj v podnikaní, či už je to online alebo nie. Vždycky sa dá posúvať na vyššiu level, a keď si povieš, že nie, vždy sa dá ísť vyššie, vždy sa dá optimalizovať, vždy sa dá zlepšovať. Sú to malé kroky, vždycky sú to malé kroky, ale ak sa budeš posúvať každý deň len malým krokom, za mesiac, za rok dostaneš sa úžasne ďalej. Urobíš úžasný veľký krok vpred. A o tom to je v podstate, o malých krokoch. Nikdy sa neprestaň učiť, skúmať, objavovať, rásť. Samozrejme, svet sa mení. Aj v podnikaní aj v podnikaní fungujú isté zákonitosti, v podstate ľudia používajú nejaké marketingové triky, nejaké, by som povedal, predajné techniky, ktoré fungujú, ale tie sa vždy vyvíjajú, vždy sa to nejak vyvíja. A posúva sa to ďalej, to znamená, musíš ako keby vždycky sledovať, čo sa deje momentálne, čo funguje, čo nefunguje, sledovať úspešných ľudí, ako sme sa bavili predtým, aby si prichádzal na to, čo momentálne funguje a prispôsoboval svoje v podstate metódy tomu, čo momentálne vo svete funguje a takto bol stále vlastne v obraze toho, čo je to najlepšie, čo momentálne je vo svete a čo sa používa. To je všetko do mňa zatiaľ, nech sa ti darí vo všetkom, čo robíš. Napísal som o tom samozrejme aj článok, link pod týmto videom. Klikni na link, pozri si článok, ktorý som napísal. Potom ďalej nižšie je nejaký obrázok, kde môžeš kliknúť na prezentáciu, kde prezentujem podnikanie online a budem rád, keď si tu pozrieš aspoň tú prezentáciu a možno ťa to zaujme. Každopádne to je do mňa všetko, nech sa ti darí vo všetkom, čo robíš, budem pokračovať ďalej v tom, aby som ti pomohol, buď už si podnikateľ, aby som ti pomohol byť úspešnejší a ak teraz sa rozhoduješ podnikať, aby si na internete hlavne a dajme tomu si sieťový marketér alebo MLM alebo niečo podobné, aby si sa posunul ďalej, aby si sa odo mňa niečo naučil. A ak teda nepodnikáš vôbec, tak možno aby si našiel nejakú motiváciu začať a dokonca samozrejme mám pre teba aj možnosť spolupráce. Je to na mojom blogu, kde nájdeš link na prezentáciu. To je do mňa všetko, nech sa ti darí vo všetkom, čo robíš a ešte raz klikni na link pod týmto videom, kde sa dostaneš na môj blog. Dáme to teraz .eu. Čau, čau.